Toto je podcast Dobrej spoločnosti. Inšpirácia zo sveta sociálnej udržateľnosti a filantropie. Sledujte na newstream.cz a na všetkých podcastových platformách. Do křesla pro hosta tady v našem podcastu teď usedla další dáma Ivana Vagaská, která je CEO Business Leaders Forum Slovensko. Dobrý den, dobré odpoledne. Pekné popoludne. Ivano, co jste tady zatím pozbírala za dojmy? Veľmi príjemná akcia, kde prebieha silný networking medzi teda firmami, neziskovkami, takže veľmi príjemné pocity v krásnych priestoroch Manesu, takže veľmi pozitívne. Co pro vás vychází jako srovnání mezi Českem a Slovenskem v tuhle chvíli, když se bavíme o té scéně nezisků? Protože vy reprezentujete zároveň i nadaci Pontis, máte zkušenosti z téhle oblasti v dlouhodobé, takže jak byste v tomhle bodě ke konci roku 2024 viděla podobné body nebo naopak ty rozdíly? No už tu asi nemožno opomenúť to, aká je politická situácia na Slovensku, kde momentálne a podľa teda súčasnej vládnej garnitúry sú neziskové organizácie nepriatelia. To znamená, že vlastne občianska spoločnosť nejakým spôsobom je napadaná a hovorí sa tu možno používajú sa termíny ako zahraniční agenti a podobne. V tom je tá práca samozrejme sťažená, pretože neziskovky rovnako ako na Slovensku, tak aj v Čechách sa dlhodobo snažia plátať diery, ktoré vyvstávajú v spoločnosti. Tam, kde štát nestačí, tak prichádzajú neziskovky, pomáhajú núdznym, slabým, riešia rôzne občianske témy, podporujú demokraciu, transparentnosť a je veľmi zlé, keď sa z nich vlastne dáva sa na nich nejaká umelá nálepka nepriateľa. Čiže poviem to tak, že rovnako ako naši kolegovia, kolegyne v Českej republike sa snažíme ďalej robiť svoju prácu. My v nadácii Pontis prepájame neziskovky s firmami prostredníctvom strategickej filantropie aj ďalších projektov. A snažíme sa to robiť, pretože veríme tomu, že to má zmysel, ale je to samozrejme sťažené práve tým, keď nejakým spôsobom je neziskový sektor napadaný. Nakolik na Slovensku třeba se vyvinula, nebo jak teď vypadá právě ta biznisová aktivita směrem k nezisku, kdybyste to trochu víc rozvedla? My máme už veľmi veľa pekných príkladov spoluprác v biznisu s neziskovými organizáciami. To, čo sa aj my ako v nadácii Pontis snažíme dlhodobo podporovať, sú naozaj projekty dlhodobej strategickej spolupráce. To znamená, že ešte stále sú možno firmy, ktoré majú nejaké grantové podpory z nadácie, z nadačných fondov, ktoré rozdeľujú malými sumami medzi veľký počet subjektov, ale to už ide do úzadia, lebo väčšina tých firiem pochopila, že zmenu spravia vtedy, keď podporujú niekoho dlhodobo, keď je to strategické a keď to možno nie je úplne že projektovo viazané, ale je tam aj nejaká inštitucionálna podpora. Lebo to je to, čo tie neziskovky potrebujú, jednoducho mať nejaké peniaze, aby mohli zaplatiť ľudí, fungovať, rozvíjať nové projekty. Čiže toto sa deje aj u nás, myslím, že prebieha to aj vlastne v iných krajinách, aj v Českej republike a my tento proces podporujeme, lebo len tak sú možné dlhodobé pozitívne zmeny v spoločnosti. Dáte příklady? Na tom sa to vždycky nejlíp ukáže. Ja môžem spomenúť napríklad softwarovú spoločnosť ESET, ktorá sa rozhodla pred pár rokmi, že bude podporovať slovenských vedcov, má vlastné ocenenie ESET Science Award, ale nezostala pri tom svojom cieli alebo vízii iba pri podpore slovenských vedcov, aj keď to je obrovská vec, ale rozhodla sa zmeniť povedomie a ako keby postoj verejnosti k slovenskej vede. Čiže jednak zvýšiť povedomie a aj zlepšiť to vnímanie slovenskej vedy. To znamená, že sa rozhodla aj merať, aký je ten postoj spoločnosti k slovenskej vede, do akej miere poznajú slovenských vedcov a vedkyne. A toto má naozaj nastavené ako beh na dlhé trate. Čiže je tam aj tá podpora vedcov, podporujú prostredníctvom grantov rôzne vedecké iniciatívy, ale je tam aj snaha budiť osvetu a také pozitívne povedomie o tom, ako veľmi dôležitá slovenská veda je. Nakolik čilé jsou kontakty mezi tou českou a slovenskou neziskovou scénou a vyměňujete si často skúsenosti? Áno. My máme aj partnerskú organizáciu nadácie VIAS, ktorou viem, že moji kolegovia a kolegyne sa stretávajú pravidelne a vymieňajú si skúsenosti. Čiže my sme takisto spolupracujeme s Business pro spoločnosť v témach, kde vstupuje vlastne do spolupráce biznis, čiže máme chartu diverzity, tak ako existuje v Čechách, máme aj na Slovensku, mali sme aj niekoľko spoločných eventov. Čiže ja si myslím, že tá bratská spolupráca je stále čulá a aktívna, veľmi ma to teší. Když byste se podívala obecně na spolupráci státu, nezisku a těch firem, to znamená jako celkově ten systém, jak funguje, jak tady v Česku, tak na Slovensku, jak byste to popsala?
Fúha, to je ťažká otázka, možno úplne nevidím do toho, ako je to v Českej republike, ale v čom my sme unikátni, my máme mechanizmus asignácie 2% z dane. To znamená, že vlastne 2% z dane v prípade fyzických osôb, v prípade firiem je to 1%, ale vedia to zdvihnúť na vyšší podiel, pokiaľ aj niečo zo zisku darujú. Nemusí ísť do štátneho rozpočtu, ale môže ísť vybranej neziskovej organizácii. A viem, že toto je veľmi unikátne. Takáto asignácia existuje aj v iných krajinách z dane fyzických osôb, ale z právnických osôb je to iba u nás na Slovensku. No a teraz bola veľká diskusia o tom, že je to ohrozené, že vlastne boli teda debaty o tom, alebo boli nejaké dohady, že by sa to malo byť zrušené a to by znamenalo výpadok 53 miliónov eur pre neziskový sektor a teda nie pre neziskovky samotné, ale pre tých prijímateľov pomoci. Takže v tomto je to také trošku unikátne, že tá asignácia nie je možno úplne že ideálny model, ale pomáha sa vďaka nej financovať množstvo veľmi dôležitých a životne nevyhnutných vecí a nemáme možno nejaký iný systém, ako je možno nejaká podpora darovania inými mechanizmami. Máme túto asignáciu a je dôležité, aby zostala zachovaná, dokiaľ sa nenájde možno nejaké iné riešenie. Co byste si vy přála do budoucna, aby se změnilo na Slovensku, protože tam, už jste to na začátku naznačovala, to teď nemáte vůbec lehké, tu svoji práci, takže jednak vůbec jak tomu čelíte v tom každodenním životě a co byste si přála, aby se stalo? Fúha, to by bolo veľmi nadlho, ale pokúsim sa to tak zovšeobecniť, že ja by som si veľmi priala, aby sme stavali svoj život aj svoju prácu na rešpekte a spolupráci a nie na nenávisti a hejte. To je myslím, že úplný základ, ktorý by sa mal by si každý prenášať z toho osobného života aj do pracovného života. A to potom aj hovorí o tom, že spolupráca je lepšia ako s niekým bojovať. Takže ja si veľmi prajem, aby bola intenzívna medzisektorová spolupráca, aby sme dokázali prepájať konštruktívny a taký nápomocný verejný sektor s neziskovými organizáciami a s firmami a aby sme jednoducho verili, že vieme tú spoločnosť zlepšovať jedine tak, že spojíme všetci sily dohromady. Tak ať se to v rámci možností podaří, přeju a krásné odpoledne, děkuji za rozhovor. Ďakujem pekne.